Ešte v 60. rokoch minulého storočia dve kamarátky, pani Uramová a Špilmanová z Hodruše Hámrov, kvôli svojim deťom, ktorých bavil folklór, založili súbor. Dostal názov Úsmev. Žiaľ, ani jedna z dám už nežije, ale za to ich kolega, pán Luky, ktorý 23 rokov súbor sprevádzal na harmonike, si často na toto obdobie spomína. Súbor vznikol v roku 1967, to znamená 4 roky pred mojim nástupom, a vtedy účinkoval, teda doprevádzal súbor pán Chajma. On bol Dolný Hámrov. No a on potom sa odsťahoval a mňa teda ako nahovorili na toto miesto. Zobral som to s radosťou, som hral ako z chuti a oduševnenie. Po roku 1989 súboru doba neprijala a keď oslavoval svoje 35. narodeniny, súbor sa rozpadol. No, prišli ďalšie dve nadšené dámy, Táňa Zimmermanová a Ľubica Holubová, ktoré sa po trojročnej prestávke súboru ujali. V roku 2001 som začala viesť súbor Úsmev. Na podnet pani Drahušky Uramovej, keďže ona skončila a ja som sa snažila vyhovieť aj svojej dcére, ktorá predtým tancovala v súbore Úsmev. A bolo mi ľúto, že deti, ktoré sú nadané a šikovné, nemohli pokračovať v tejto tradícii, ktorá už teda bola toľko rokov tu v Hodruši Hámro. A súboru sa darilo. Neboli to len miestne vystúpenia pri rôznych príležitostiach, ale aj úspechy v rôznych regionálnych a oblastných súťažiach. No a po ďalších 15 úspešných rokoch opätovne prišla vo vedení súboru zmena. Bývalé odchovankyne Ivka Polorecká a Vladimíra Šugarová veľmi dobre poznali súbor, vedeli, čo súbor potrebuje, a teda vedeli, do čoho idú. Od roku 2017 ho vedú práve oni. Súbor Úsmev momentálne navštevuje zhruba 20 detí v rôznych vekových kategóriách, čiže je to úplne také malé od 5 rokov až do 15 rokov, majú 3 skupiny. Každá tá skupina sa venuje niečomu inému. Tie väčšie dievčence tancujú také zložitejšie tance a tie menšie zase také tie vyriekanky a vyčítanky a také vyklepávačky a také zase iné, také detské hry. A keďže práve v týchto dňoch súbor oslavuje svoje 55. výročie od svojho založenia, Úsmeváci pripravili na sobotné popoludnie veľký gala program, v ktorom vystúpili aj vtedy začínajúci folkloristi, ktorým ťahá v súčasnosti už na 60-ku, ale aj stredná generácia až po súčasných úsmevákov. Ešte ako malá som hľadala nejaký súbor alebo nejaký kružok, kde by som mohla tancovať. A tu ako domáci súbor, tak som sem začala chodiť, neviem, ako 4-5 ročná. A veľmi ma to baví, my nacvičujeme rôzne tance, hovoríme si aj o ako tradíciách, zvykoch. Tancujeme, učíme sa nové kroky a vlastne je to paráda, lebo všetko môžeme zažiť nové, čo sa učíme. Tancujeme a učné hry, potom ideme domov, potom vystupujeme. Áno, aj v sobotu na gala programe sa bolo na čo pozerať. Pozvaní boli aj bývalí folkloristi a samozrejme široká verejnosť. Hasiči navarili fazuľovicu, večer hrala cymbalovka a vo vnútri sa krájala torta a spomínalo sa. Samozrejme, tí, ktorí sa nezúčastnili tejto skvelej akcie, si zostrih z nej môžu pozrieť o mesiac v našom vysielaní. Ale tí, ktorí by sa radi stali aj súčasťou tohto kolektívu, práve tento pondelok majú všetci od 5 do 15 rokov šancu, pretože v klube mladých sa koná zápis.